Takže, hola amigo, vítám vás v dalšího dílu jednorázověk a dnes si zahráme hru, která je už dost známá, už celkom aj dost stará a dost ohraná, takže to je celkom mainstream toto točit, ale je to len v jednorázovkách, takže se na to prežijete a ať si to chceli, se to písali pod komentárom, pod videom, pod Sonic Exe. Zkrátka další hra jednorázovka je teda Five Nights at Freddy's jednotka. Já jsem minule skončila u čtvrtej, teda u třetí noci, nevím, že tady mám momentálně závěr, já jsem byla v tom, že jsem skončila třetí, takže jdeme na čtvrtou momentálně. A já tak vlastně točím to od čtvrtej noci proto, protože jednotka a dvojka jsou celkom o ničom, tak jdeme zkrátka na čtvrtou, nějak to zostrihám, uvidíme, jako to dám, alebo nedám, asi to nedám, ale tak čo už, já urobím tak dva pokusy, nějak se to zkrátka vsiakne. Protože já rada hovorím, to se vsákne, ale tak jsme na Slovensku, takže hovoríme to po slovensky. No, máme tu černou obrazovku, máme tu moju myšku, yeah, hello there, how are you? Oh, dobré, tak jsem mala kliknout, to jsem neviděla. Jsem to už dlouho nehrala. Bože, to je hrozné toto hrát. Zkrátka toho už určitě jako z vás pozná a já jsem mu velmi dlouho nehrala, takže to bude fail. A kdyby někoho zaujímalo, že či se zláknem, alebo také, tak to teda fakt nie, protože... hello? Takže jeden nám už zmizol, čo je super. A už máme 5% baterky preč, takže robím nějaký zostrih z toho, aby to nebylo dlhé, pridlhé. A uvidím se zase o chvíli. Super, už nám zmizol aj druhý, mega, oh shit! Dobre, tam už utekal Foxy. OK, už je naspäť, už můžeme otvoriť. Dobre. Wow. Tak, do, zprava chodí tuším Kačena, jo, to je Kačena, já nevím, ako sa volá, ale já jej hovorím Kačena. Foxy je Foxy a ještě nám chýba jeden. Dobre. A stále je 12 hodin, to se nepohne ten čas, dobře, už jedna hodina. Super, aspoň něco. Vypadni do ryti běž, ty koko, co tam robíš za oné s tou hlavou. Ok, ale míňa mi to strašně veľa baterky, sakra. Kšt, kšt, vypadni, kšt, biolit na teba. Vypadni do ryti, sakra, necím ťa, kšt. Oh, oh shit. Oh shit, já jsem v sračkách, ľudia. O chvíli to přijde, o chvíli skapem. A prostě stále tam bude sa srať. Ty vole, už mám len 66% baterky, jakože to je úplně super, keď je iba jedna hodina, to určitě vydržím. Čo je sakra tak z týchto zari... Bože, to je hrozné, aby som tu nepracovala v takéto divnej pizzerke. Ten debil by tu pracoval, ještě tam furt je. Zkrátka Kačena je ještě furt napravo. A máme tu pana nějaké... Oh shit! Oni si normálně zo mě robia prděl prostě. A ta Kačena je stále napravo, nechci sakra do ryti už konečně, nechci zasraně dvěra. Můžem otevřít, no ty kokos si se posrala, ne, Kačena je zasraná, ty kokos. Kde jsou sakra ty idioti, dobré. Je druhá hodina, tak mám 50%, takže já len počkám, kým se mi to dá tak po 48, pojďme zase na kameru. Musíme šetřit tou energiou, a je málo. A strašně rychle se mi míňa. Ta zasraná Kačena tam stále je, stále tam prostě oxiduje. Počkám do 43%, ne, to je veľa, 44% a potom teď dveře zase zavrem. Čo se stalo? Oh shit! Já se bojím. Ah, tam je nějaký stín. Dobře, už tam je. Otvor se! 33%! To nedám. Já jsem hluboko v prděli. Kačena tam stále oxiduje. Normálně to je štětka ta Kačena. To je záchodová štětka osvícení. 30% na třetí hodině, to jsme úplně v prděli. Ale potom zkusím ještě druhý pokus, jak to nedám a... no, uvidíme, jako pokročím. Zasraná Kačena, ty kokos, zase tam oxiduje. Ty kokos, další chuj tu oxiduje, to je tuším Freddy, jak se nemýlím.
18% na stále jsou 3 hodiny. Hýbe se ten čas vůbec, alebo čo jakože? OK. Jasně, ty kokos, pomohlo by dvou stran na mě, no jasně, ty kokos. Ano! Obě dvou stran na mě pojďte, no jasně, 9%, 8. OK, tak já už nic nerobím, já si jen počkám, kým nějaký chuj přijde, než ma zabije. Aj tak to už nemá cenu, jsou 4 hodiny a 5%, za chvíli se to vypne, za chvíli skapem, sakra, čo robím. OK, já to nechám takto. To už nedám, takže... A je to tu. Koniec. No, každou chvíli tu bude nějaký oný magor ma tady strašiť. Jo, už je tu. Koniec. No čo, aj vyskočí, alebo čo bude? No, pekné. OK, takže druhý pokus, zároveň aj posledný, protože mě je prostě jasné, že já to tu noc nedám. To je nemožné toto dát tu noc, tak by som to já dala. Dobré, už nám jeden chuj chýba, je to kačena. Kto jiný? O chvíľu kačena príde, bude tady stalkovať u mojich pravých dverí. A tým si na něj miniem polovičku mojej energie a potom skapem. Veľmi pekný plán. A už chýba aj druhý idiot. A Foxy už vykúka tiež. Všetci jsme z toho strašně happy. Super, pokazili sa nám kamery, to by bola sranda, keby skapem už na 12. hodině. Takže máme 6 hodín, to znamená, že na 1 hodinu si môžem dovoliť utratiť približne, neviem koľko, dajme to môže 15, možno 16%. Tak ešte 2% na 1 hodinu, jedno, sakra. OK. Sme na tom celkom dobré, pretože už je 1 hodina. Tak sa pozrieme na kamery. A Foxy už vykúka viacej. Samozrejme už sú aj nové hry, že áno, máme tu ešte aj dvojku, trojku. Už aj štvorka bola oznámená, ale to proste nie na mňa. Ja som hrala len toto, tak som sa rozhodla, že natočím jednotku. A kačena už je napravo, už tam stalkuje. No ja serem na ťa, kačeno, ja tie dvere nebudem zatvárať, ja ťa proste môžem, vieš čo. Ešte máme 5%. Takže v prvom rade, čo musím robiť, je si dávať bacha na kačenu, pretože to je napravo. A tam tady stálkuje stále, ešte 3%, tam tak pohníme si zmen sa tý jednotko na dvojku. A krúci kačena už je bližší, ak sa nemýlim. Jo, už hen tam, tak zatvárame dvere. Skrátka, ak budeme mať do 3. hodiny viacej ako 30%, tak to bude vlastne v pohodičke, pretože predtým bolo v 3. hodine 30%. Tak... by sme mali nejako dať. Inak, kto by sakra chodil do nejakej pizzerky, kde sú takéto strašné zvieratá? Akože ja viem, že oni oživajú len v noci, ale aj tak aj cez deň sú fest strašidelné, tak by som mala nočné bory, keby som na mieste toho decka. Fuj. Tak, sme v polovičke, máme ešte polovičku baterky, takže sme na tom sakra lepšie. Toto je nejak strašne logická hra. Si musíte vidieť, vypočítať, koľko percent potrebujete, ten tam stále stojí. Kačena stále nikdy, kačena je tuším v kuchyni. OK, Foxy stál na mieste, Freddy tam stalkuje, kačena je zmiznutá. Ešte mám 5% do 4. hodiny, myslím. Fakt teraz neviem, či to počítam správne, pretože sa skôr sústredujem na hru. A krúci! Haha, nevyšlo mu to chujovi. Si moc pomalý, máš byť rýchlejší. Inak dva na mňa išli z lava. Ale kačena sa objavila, kačena je hen tam, fajn. Dobre, kačena zmizla. Môžeme otvoriť dvere. A krúci, OK, zatvárame dvere. Pohni si s tou pečkou, rýchlo sa tam premen, sakra. Pohni si, ja to chcem vyhrať. Ešte stále tam je? Haló? Dobre, už tam nie.
ako sakra oni vedia, že ja som tu proste v tejto miestnosti? Čo mám nejaké oné pachy v sebe, teda nejaké zmysly divné, či čo? OK, 5. hodina, 18%. OK, to môžem dať, to môžem dať. Tak robíme tak, to nechám hen tie dvere asi zatvorené. A sústredím sa len na kačenu. Len v prípade, že by sa situácia naľavo zlepšila, tak tie dvere otvorím. Inak mám skrátka šantu to ešte dať, pretože podľa mojich špeciálnych výpočtov by som s takýmto množstvom percent mohla vydržať. Hlavne si šetriť energiu. Na chvíľu to otvorím do 7%. Pohni, fajn. Musíme šetriť, to sú proste strašné výpočty veľké. Ok, už tam nikto nie je, vyzerá to tak. Ale aj tak radšej pre istotu. OK, Fox je tam, rýchlo, pohníme si, nikto tam nie. Údajne by tam nikto nemal byť, tak snáď ma teraz pred koncom nezabijú. Ešte 3%, 2, 1. Ja už nebudem nič robiť, teraz sa nám to vypne. Stále máme šancu to dať. Yes! 1% je to tam. Takže štvrtá noc prejdená. Kruci, to bolo hrozné. Ale ani som sa tak veľmi nevystrašila. OK, na piatú noc už nejdem, takže to by bolo všetko pre tento ďalší diel jednorazoviek. Snad sa vám páčil, ja viem, že ste si čakali nejaké vystrašenie, že sa vystraším, budem tady posraná. Ale tak nic také sa zrejme nestalo. Iba raz som sa tak troška vystrašila. Skrátka by bolo všetko k tým jednorazovkám. Ostávajú mi už len dve hry, a to je Suffergame a Agario. Takže prípadne napíšte, čo by ste chceli ďalší, alebo mi dajte nejaký iný návrh, ak niečo z toho nechcete, pretože Agario točí teraz každý. Skrátka, uvidíme sa v nejakých ďalších videách. Prípadne ťa odvyknúť na like a adios.